Milí kolegovia, na Ukrajine zúri vojna a ja viem, že my každý deň riešime, ako zastaviť Putina a zachrániť ľudské životy. A je teraz veľmi ťažké upriamiť vašu pozornosť na to, čo sa deje priamo tu v Európskej únii, v našich členských štátoch. Ale pár kilometrov na východ od tej našej inštitucionálnej bubliny sú v rôznych členských štátoch rómske separované a segregované osady. A v nich, napriek tomu, že tam žijú ľudia v miery, zomierajú deti každý deň na podvýživu, na respiračné ochorenia. Po nociach ich obhrízajú potkany. Majú svrab, majú vši, sú uzimené a sú hladné. Mnohé názdročné dievčatá sa utekajú k prostitúcii len preto, aby sa najedli. Mnohým deťom dávajú ich vlastní rodičia fetovať toluen alebo lepidlo, aby necítili hlad. V mnohých rómskych osadách žijú tisíce ľudí bez prístupu k pitnej vode, bez plynu a bez elektriny. Nemajú prístup ku kvalitnému vzdelávaniu, nemajú prístup k trhu práce, k zamestnaniu, nemajú prístup k zdravotnej starostlivosti. Pýtam sa, či je toto zlučiteľné s tou sociálnou Európou, o ktorej tu každý deň rozprávame. Toto všetko sme, vážení kolegovia, nevyčítali z nejakých štúdií. Toto sme videli na vlastné oči počas delegácie Európskeho parlamentu v rómskych osadách v Slovenskej republike, ale inak tomu nie je ani v Rumunsku, v Bulharsku, v Českej republike alebo v Maďarsku. Ide o milióny ľudí, Európanov, ktorých životné podmienky sú nezlučiteľné s tým, čo my tu, v tej našej bruselskej bubline, nazývame sociálnou Európou, v ktorej nikto nemôže zostať pozadu. Ide o jasný príklad permanentného nedodržiavania základných ľudských práv a princípov právneho štátu, a to nie len ľudí v osadách, ale aj ľudí, ktorí žijú v ich blízkosti. Tie stratégie, ktoré si píšeme na papier, evidentne v praxi neplnia svoj účel. A ja sa pýtam, kam išli všetky tie miliardy eur z EU fondov, keď v osadách nie je kanalizácia a v daždi sa tam ľudia brodia počlenky vo vlastných výkaloch. Politiky smerujúce k inklúzii Rómov zo segregovaných osad zlyhávajú, pretože na úrovni členských štátov nie je politická vôľa riešiť ich problémy a integrovať Rómov do spoločnosti. Trpia tým nielen Rómovia, ale aj nerómovia. A my by sme sa tomu mali prestať alibisticky prizerať. Ďakujem.